Vitajte vo Flaps. Ukážeme si evidenciu pracovných činností v dennom zázname. Obrazovka Denný záznam obsahuje časť na zápis, mesačný kalendár, prehľadný rozpis dňa a súhrn odpracovaného času. Chronologické zadávanie aktivít má vždy čas od začiatku, čas konca doplníme. Vyberieme aktivitu, projekt a zapíšeme poznámku. Podobne pridáme ďalšiu aktivitu aj v rozpise dňa. A skontrolujeme zápis. Mesačný kalendár umožňuje zaznamenávanie v iných dňoch. Podobným spôsobom pridáme napríklad celodenné školenie a záznam uložíme.